Hello, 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 priatelia. Normálne by som videjko z Rankedov veľmi ťažko uverejňoval, pretože viete, aký mám názor na hranie v Rankedoch za normálnych okolností, hovorím normálnych bežných okolností, pretože v Rankedoch sa vyskytujú živly, aby sme to takto pomenovali, niekedy viac ako ťažko opísateľné a ťažko pochopiteľné. Každopádne, došiel mi replay s princom Heinrichom od Ethera a popravde Ujo Ether tam narobil no také veci, ktoré ja kamisia pamäť tam asi si nepamätám, že by mi niekto poslal takúto halus. Toto trochu zrýchlime, pretože tento úvod bude taký, akože kým sa dostaneme na miesto určenia a kým sa dostaneme tam, kam sa vlastne dostať chceme, tak nám to chvíľočku potrvá. Každopádne, ako Heinrich, princ Heinrich je proste dobrá voľba na teren kedy, jednoznačne. Jedna z tých lodí, ktoré keď si poviete, že nemá to HP, alebo nemá to tie HPčka nejaké brutálne a všetky ostatné veci, ak tá celá nemecká lajna, tak potom si poviete, že ale v Rankedo je to topka, pretože ako bitevka 380-ky úplne stačia, aj keď nemusia byť úplne super najpresnejšie. Stačia, pretože máte tam samozrejme sekundárky, plus máte hydro, plus máte torpeda, torpeda sú na 10 kilákov. Ako tá loď má úplne všetko. Do Rankedov absolútne ideálna voľba. A toto je doslova ukážkové video toho, že keď človek využije všetko, čo tá loď ponúka, tak jednoznačne tá hra proste vyzerá ako bude vyzerať. Ja to nechcem predbiehať samozrejme, pretože ja už teraz viem samozrejme podľa výsledku, že to bude zaradené nielen v tej top edícii, ale v tej top edícii jednoznačne, pretože kokos. Jako aj napriek tomu, že sú to Rankedy a že teda ten koniec je absolútne fenomenálny, tak sú tu veci, ktoré jednoznačne stojí za koment. Pán Ujo v Tokači. No jo. Jak som komentoval, že to má mierne nepresné delá, tak v tomto prípade na Tokačiho to úplne stačilo. Dve citadelky a Tokači s doklepnutými sekundárkami proste vybavený, hotový. Takže první krev rovno. Škoda, že mu nenarátalo ničiváka. Ešte do toho. Ja mám taký dojem, že to tam mierne len ako keby doklepoval už po tých citadelách. Je to taká škoda. Došiel pán Synov. Naše Tokači si povedalo, že je fajn zacpať sa k ostrovu. Ja ti nevím, Karle. Vedel by som si predstaviť možno lepšiu situáciu. A ešte rozmýšľam, či nám trochu neučí tá hudba. Ja som to mal predstavené, že včera sme sa bavili na tom streame, že není počuť hudbu v prístave. Už sme zistili, že je to bug, ktorý postihuje všetky. Ako náhle otvoríte sa na to kontik, tak vám automaticky vypne hudbu. Teraz doslova neviem, že či máme dobré nastavenie času, hej, toto je reálna rýchlosť, okej. No, Sinop sa nám blíži. Naše Tokači sa akože pozerá. Ako sa blíži k nemu Sinop, je to celkom príjemné od neho. Tak Tokači, Enemácka aj naše dopadlo úplne rovnako. Kto by to bol povedal? Že jeden si vyšľapne na jednu bitevku, druhý na druhú. Tie torpeda, toto reálne není spomalený, tuším. Toto je zrýchlený efekt, toto je normálna rýchlosť. Tie torpeda fakt reálne idú 50 uzlov, takže preto vyzerá, že to spomalené nie je. Medzi tým na druhej strane nám zomiera Maas. No. 8000 je aspoň fajn. A na to, inak, na to, že som povedal, že to má krivé dela, musím sa asi normálne opraviť, ty vole. Ako ja si osobne myslím, že tie výstrely sú tu viac ako dobré, aj keď si som nemyslím, tie sekundy hore ubiehajú úplne štandardne tak ako majú, aj keď tá hra vyzerá, že je strašne spomalená. Že to vyzerá byť spomalené strašne, neviem prečo. Možno som naučený na rýchlejší action. Každopádne toto je fakt reálna dobrá rýchlosť. Synop si došiel doslova a do písmena pre smrť. Toto je trochu škoda, že tuto ten Ujo Dragon nám to vyžral, pretože ten Sinop bol jednoznačne náš, jednoznačne. Myslím, že to penzum práce, ktoré bolo na Sinopovi vykonané, bolo absolútne úžasné. To, čo tam dole búcha, samozrejme, to sú torpeda z Dragona. Tým, že tá lodička má tú anime kamufláž, tak to má anime efekty aj požiarov, vrátane torped, pokiaľ detonujú.
Takže ako preto sú, boli tam také tie divné diskotéka kruhy. To, že máme 100 litrov, by som veľmi nekomentoval. My sme v Renkedoch tým pádom. Akože tu je to fakt 7 na 7 a proste fičíš. Je to dúfam 7 na 7, že? Ne, je to 6 na 6. Je to 6 na 6, ja som hneď vedel, že niečo húsom to hneď. Nevadí. 7 hráč som ja, vždy. Rátajte s tým. Jak hráte sami. Vždy ma máte po ruke. Keď chytíte torpeda, tak je to moja aura. Keď vyhráte si sami celú bitku, tak je to zasa moja aura. Nemáte za čo. Dobre, no je to 6 na 6, toto zrychlíme, pretože Virginia zašla za kopec. Dole máme Fuso. 6-7 matchmaking v tých rankedoch. Jako, rozumiem hráčom, ktorí niečo expia. Pokiaľ ale neexpíte a máte na výber loďky, samozrejme týru 7, tak jednoznačne 7 sú proste už lepšie. Fuso sa narvalo do Fidži. Popapalo torpeda. Tak myslím, že aj Fuso hrá s mojou aurou, výborne. Na to sa tam blíži Colorado. Nám to ostal Dragon a my. Aktuálne je to 4 versus 4. Pretože, jak inak. Dragon popúšťal torpeda, to bolo počuť. Fidži sa otočilo na druhú stranu. Púšťa torpeda ďalšie. Tak Fuso už nie je, výborne. 7 Brill, alebo 7 Brill komplet. Výborne. No, tu máme nášu pani Virginiu. Virginia je ešte taká hrateľná, no Virginia v podstate je tuším 6-ková bitevka, ktorá by mala mať diela z Colorada. Pokiaľ sa spomínam presne, takže dáva celkom dobre ťavky, ale aj tak je to 6-ka. Taká pomalšia, 6-ička. Dostáva zásyp. Toto je samozrejme, toto je tá mega výhoda. Sice vy nemáte brutálne pevnú palubu, neste extrémne pancirovaný, ale všetky tie možné veci, ktoré sa v tej hre dejú, sú len vo váš prospech, pokiaľ chodíte na close. Dáme normálnu rýchlosť naspäť, pretože medzitým nám zomrel Dragon na krivé nohy. Zasa ťažko komentovať, prečo Dragon zomrel. Má pred sebou bitevku, ktorá to pušuje. Má na ľavej strane bitevku ďalšiu, ktorá to pušuje. Pred ňou pušovala ďalšia bitevka. Ten s tým Dragonom si mohol úplne kľudne akože použiť tú svoju pozíciu na to, aby mohol kľudne farmiť. No medzitým nám Colorado tam dostal od niekoho počuní. To nám dohorieva Virginia. Colorado nám zomrlo a ostali sme 1v4. To je tá situácia, kedy si poviete, že vy ste v tej hre neurobili nič zlého zatiaľ. Vy ste proste si ošefovali svoju vlastnú stranu v tých rankedoch. Nikto, akože vám tam až tak, keď neberiem toho tokačieho, ktorý tam doslova spravo, že lovný cieľ a toho dragona, ktorý vám vyžila synopad, tak nikto vám to extrémne nepomohol. A na druhej strane aj napriek týmto skutočnostiam dokázali proste doslova, že zomreť. A pán s nikom Rommel, no jo, to väčšinou býva záruka kvality. Ne, že by som chcel úplne akože toto, ale je to úplne evidentné. Inak, je to, ja musím povedať, že niekedy doslova nad týmto zostáva rozmústať. Tak človek on vie, ty vole, že on má krížnik, ktorý je meký, absolútne hovoríme tomu kartonová loď. A on ti normálne sa otočí pred bitevku, začne strieľať normálne z open pozície, to znamená jeho vidno. A on si ešte do toho samozrejme začne cúvať. Čistý brod sa idú úplne Lukáškovi, tak veľká škoda, že to nešlo na ranu. Teraz to bolo, no aj toto mohlo byť do smúku, ako keby trafené to bolo, to škoda to rozptýlu. Mohla byť väčšia sranda. My sa to snažíme kepnúť, ostali nám už len traja, to jedného sme si domlaskli, chvala Bohu po limite. Takže oficiálne sme boli 1v4. Máme tam Širacu, Karačielo a Fidži, my máme Heinricha, ktorý má 25 000 HPček, posledný hill pred nami, pokiaľ vidíte tú ľavú spodnú časť obrazovky, tak vidíte, že v podstate veľa sa toho dohilovať nedá. Tam sú možno 2000 na dohilovanie, ani to neby som povedal. V prípade healu, pokiaľ sa načíta, svietime, nevidíme loď, to znamená, došla nám Širacu na nás pozrieť, dobre. Urobili sme si druhý kepiček, OK. Teraz dojde tá správna zábavinda, pretože máme síce hydro, ktoré aktuálne nie je aktívne. My sme zhasli, OK, to znamená, že mohol by byť tuto za tým ostrovčekom pred nami. Plus minus. Pokiaľ svietiš a zhasneš, tak to znamená, že dedečko tým pádom má medzi tebou a ním prekážku alebo nejaká loď. Tak treba vždy rátať s tým, že buď odišiel mimo, alebo je za ostrovom. To len pre tých, keby ste nepochopili, prečo hovorím, že bude niekde toto v okolí. Pretože spod my sme nemali až po tie bitevky. Á, je tady, pozri sa, tak bol za ostrovom. Dedečko na nás nabehne. A teraz, bude zábavinda, spomaluje.
Toto je krásna ukážka toho, ako vidíte úplne perfektne a presne vidíte, kam to DDčka smeruje ako rýchlosťou, pretože vďaka tým torpedám to viete presne odhadnúť. Sekundárky smerujú na DDčko. DDčko dostáva zasyp sekundárkami, púšťa torpeda, ale absolútne nevidí naše torpeda. No bum, tak vybavené, díky. Má výborný nick. Posledný muž z Ukrajiny. My sme torpeda kompletne dodžili, takže celý jeho YOLO útok ako bol, aké by som ho ja robil. Výborne. Tá výhoda 4 vs 1, dobre, budeme brať, že 3 vs 1, lebo tá Virginia nám tam horela na sekundárkach. Tak výhoda 3 vs 1, keď DDčko stačilo, aby len ho spotovalo tú bitevku. Nemusel nič iné robiť, len ju spotovať. Tak DDčko sa rozhodlo proste takýmto spôsobom zahodiť hru. Krásne, do toho karačilo, dostalo peknú ťavku, sekundárky, teraz tá brokada, kámo, tými prednými delami, fú, to je, netrafil ani jeden granát, inak to je šialené. Ale ešte, že tie sekundárky fungujú. Dobre, takže z výhody 4v1 sme si urobili súboj 1v1. Ja vám hovorím, ľudia moji, toto v rankedoch, no povedzte mi, čo je, toto je, ja normálne rozmýšľam nad tým, že či niekedy človek nehrá kooperatívku, lebo má to takú úroveň botizmu, kapanek, neskutočné. Tu je, tak jak nechápete niekedy, čo sa stalo vašemu vlastnému týmu, kým vy ste si v podstate pošefovali svoju pravú stranu, ako vy ste to C-čko si ubránili, ako tam nebol problém. Prečo vy, keď dokážete ubrániť C-čko a zabijete tam dve lode a vidíte z toho C-čka víťazne, že de facto tokači mŕtve prvé, potom synop, boli ste tam traja, tým pádom síce vaše tokači zomrelo rovnako divnou smrťou ako ich, ale v podstate vyhrali ste tú stranu, pretože vy ste prežili jeden mač nie jedným pádom. Máte výhodu na celej jednej strane a na druhej strane, aj napriek tomu, že vy tam máte výhodu, tak na druhej strane sa proste rozhodnú doslova, ja neviem, čo v tej chvíli tí ľudia urobia, či vypnú monitor, vypnú mozog, ja neviem. Niečo proste tam musí fungovať, nejaká tá aura alebo niečo, že prečo, prečo. A do tohto celého si zoberte to, že animáci v brutálnej výhode, ale že v brutálnej výhode dokážu z tej hry, ktorá bola úplne jednoznačne vyhraná, pretože akože 4v1 alebo úplne reálne 3v1, keďže Virginia opakujem horla, ale oficiálne je to 4v1. Neskutočná výhoda, DDčko, kde bitevka, ale nemá šancu spotnúť, keď DDčko sa bude držať na distanc, pozri sa. Toto normálne spomalím, Fiji opätovne ako poprvýkrát, aj po druhýkrát si Fiji povedala, a toto, kámo, a toto, toto hra Rankedy, tyko to je, tyko došiel mi síce orezaný screenshot, ale ja dopoviem. Keď vám dojde tento screenshot, tak pochopíte, že pokiaľ uvidíte akože osamelého bojovníka, spojenec veľkaráže, sekundárky, dreadnought, kraken, tyko ako z první kre veľkaráže, no podľa mňa tam chýba ešte Stanley Cup, UFA pohár, intergalaktický obranca, alebo ak to povedal slash galaktický defender, intergalaktická ofenzíva a podobne, pretože podľa mňa už ako viac medaily už nejde, ale tá radosť z toho, že animáci majú DDčko, ktoré stačilo, aby spotovalo, dokonca aj tá Fiji mohla chodiť spotovať, keby už to DDčko zomrlo, a oni sa rozhodnú tú hru proste zahodiť, tak ako to zahodil váš tým vľavo, tak potom to zahodí animácky tým čistú výhru, doslova čistú krásnu výhru, zahodí spôsobom takým, že my máme z toho neskutočný replay. Jako na jednej strane, hej, veľká pochvála Etherovi, pretože Ether samozrejme z tej ľudky vyťažil úplne maximum. A ja si nepamätám, že by mi chodili. Keď mi chodia replaye väčšinou z rankedov, tak Kraken sem tam sa objaví, dokonca aj nejaké hodne dobre skore damageové. Ale teda, že by k tomu bol napálený ten osamelý bojovník, tak to si ja nepamätám. Chlapce, dievčatá, to si ja nepamätám ani bohovi. Vôbec to netuším. Tu samozrejme došlo ešte to, akože kto ako bol pobúchaný a kto koľko dostal, no to samozrejme to je akože radosť najväčšia. 2 milióny potenciálu s týmom 7, ako to by som sa ani nehádal, to je akože Brutus. Tá Fiji, pán Romel, to je teda niečo. Ten bol krásny. Last man away, no tak to nemáme o čom. Basilio sa nechal doslova obetovať. Virginiu jedinú by som považoval, že tá chudinka tá došla dopredu a tá božiaľ narazila na niekoho silnejšieho. Tokaračilo už tam dostalo, ale kámo, tokači na úvod, do toho obetujúci sa synop, nepochopiteľná bezmozgová Fiji a Shiratsu, ktoré si povedalo, že dobrý tu som. No dobre, no. To je ako,
Jako takáto krásna kombinácia nám spravila takéto krásne videjko na nedeľu. To je šupa, čo? To sú ren kedy. Hoši, hoši. To normálne by som, toto by som normálne oficiálne zaradil originál, nelenže do top edície, ale že výukové video, že takto sa dá zahrať Heinrich, pokiaľ využijete všetko, čo na tej lodi máte. Hydro, sekundárky, torpeda, dela. Všetko, komplet. Ešte, že tam není lietadlovka, lebo predpokladám, že pri tejto hre konkrétne by tá lietadlovka nelenže na ňom nechala 80 lietadiel, ale ešte by ho dokonca išla naramovať. Ja tomu normálne verím. Ja tomu fakt verím, že by to skončilo ešte ramou lietadlovky táto hra. Lebo tu všetko, čo mohlo vysť, tak proste vyšlo. Geniálne, úplne super. A je ten veľký klobouček dolu. Ako, ja rozumiem, že asi si sa veľmi nenatrápil v úvozovkách, vieme, o čo sa bavíme, ale ako výsledok je brutálny. Výsledok je neskutočný. Veľmi ďakujem teda za posledné takéto replay, ako ten osamelý bojovník s Renkedou. Keď si človek fakt zahrá sám, že tak toto nejak vyzerá, keď človek hrá 1v6. A to fakt pripomínam, že ten synop ako 6. kill bol vyžeratý, keď mal 400 alebo 500 HPček od toho Dragona. To znamená, že za normálne okolnosti by tam svietilo kompletne 6 zo 6. Čože absolútne neuveriteľné vlastne. Keď si to zoberiete, on reálne zabil kompletne celý enemácky tým. To je... Takto sa vyzerá, keď niekto poťa hru. Dobrož ty, pekne ty. No ja si myslím, že na nedeľu úplne stačí. Ja potom to idem rovno cvičiť a potom len stream. No ty vole. Inak len kedy asi budem dávať tiež, ale to ti bude zábavinda. Vidím, že máme sa na čo tešiť. Takže topka. A vás poprosím kľudne komentár. Zagratulujte ma aspoň do komentu, že GG, alebo že pekne ich tam vybavil. Alebo platení herci, alebo čokoľvek vás napadne. A my sa počujeme buď v ďalšom videu, alebo na streame. Takže dík moc a zatiaľ papíky.